Naša spoločnosť už dlhodobo pôsobí na medzinárodných trhoch a za tú dobu sme zažili veľa kurióznych situácií, čo sa týkali aj rôznych kultúrnych rozdielov. Pre nás veľmi zaujímavé bolo, keď sme rokovali v anglickom jazyku s krajinami Afriky, ktoré majú oficiálny jazyk anglický, a po podpísaní kontraktov sme zistili, že partner si myslel, že my jednak donesieme tovar, ale my si ho aj zaplatíme. Slováci sú všeobecne veľmi inovatívni ľudia. Dokážeme vymyslieť riešenia pre veľmi komplikované problémy a možno to, že nie sme práve najväčšia krajina, nám umožňuje nájsť tie riešenia aj na neobvyklých miestach. Preto si myslím, že našou výhodou je hlavne tá naša flexibilita, inovatívnosť a to, že sa dokážeme adaptovať na rôznych trhoch. Pre exportérov odporúčam hlavne naštudovať si niečo o tých trhoch, kontaktovať možno zastupiteľské úrady, kontaktovať či už Exim banku, Sario, alebo aj ministerstvo zahraničných vecí, aby si zistili vôbec, že či tento trh je vhodný pre ich produkty. Na druhej strane odporúčam zúčastniť sa rôznych misií. Ako príklad dávam, my sme sa zúčastnili jedného eventu ambasády Kenii, kde sme spoznali partnerov. O 2 týždne sme už boli v Kenii podpisovať kontrakt a obchod prebehol do pár mesiacov. Čiže niekedy je dobré ísť len tak vyskúšať a človek uvidí, čo to dá. Podľa mňa dobrý líder je hlavne človek, ktorý dokáže počúvať svojich zamestnancov a ktorý ich dokáže aj viesť, lebo niekedy máme to tunelové videnie a je potrebné sa na to pozrieť možno aj z inej perspektívy a vypočuť si ľudí naokolo, aby sme vedeli, ako správne z komplikovaných situácií sa dostať von úspešne.